qui t'aimais, mais la vie c'est pas ce qui s'aime. Utorok 13. septembra sa uskutočnilo ďalšie zo série podujatí Hudobné umelecké útorky, ktorého témou bol francúzsky šanzón. Táto hudba sa dá len ťažko nájsť vo vysielaní našich rádií alebo hudobných televízií, preto si našla svojich poslucháčov u nás aj tentoraz. Najskôr býval šanzón jednohlasný, ale v 13. storočí začali byť šanzóny aj niekoľkohlasové, viachlasové. Formou šanzónu sa spievali napríklad balady. Jediný raz, čo som bol v Paríži, som sa tam dostal na ten Montparnasse so skupinou ľudí, ktorí vraveli, že idú pozrieť ten Sacre Cœur, pretože to ich zaujímalo. Aj vravím, ja pôjdem na ten Montparnasse a vidieť Moulin Rouge tiež nie, hoci aký zážitok však. Hudobné umelecké útorky, ktoré pripravuje mesto Liptovský Hrádok Art Studio, nadväzujú na starú tradíciu v Liptovskom Hrádku na divadlo hudby, ktoré tu malo veľmi dobrú odozvu a malo svojich priaznivcov. Ja som rada, že pripravujeme hudobné umelecké útorky, pretože o hudbe často ani netreba hovoriť. Hudba hovorí sama za seba, hudba rozpráva, hudba si púta svojich obdivovateľov. Len zavriem okno, srieň padá na sklo, preniká až do mojej izby, našej izby, ktorá už nie je. Autorkou prezentácie bola členka Art Studia Judita Feňvešová. Zvolila neobvyklú prezentáciu hudby v spojení s textami, ktoré sú v šanzóne tak dôležité. Zaujímavým prvkom bola aj ukážka šanzónového tanca študentky súkromného tanečného konzervatória. Klubové večery sú otvorené pre všetkých ľudí, ktorí nám všetkým by chceli niečo odprezentovať. Či z oblasti umenia, literatúry, spievaním, hraním na nejaké nástroje. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.